Antík, pokročilé sieťovanie prostredníctvom medzinárodnej spolupráce. Takýto názov mal medzinárodný projekt, ktorý realizovalo Centrum obnovy a ochrany ľudovej architektúry a tradícií Gemera Alma v spolupráci s ďalšími ukrajinskými, slovenskými a norskými partnermi. Projekt bol spolufinancovaný z norského finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky v celkovej výške takmer 411 tisíc eur. Vlastne tento projekt sme podali ešte v roku 2014, dosť dlho sa vyhodnocoval tento projekt, až v roku 2015 po roku sme dostali takú správu, že ten projekt je úspešný. Projekt má názov Antik, pokročilé sieťovanie, a vlastne od roku 2016 v januári sme začali v skutočnosti realizovať. Projektové aktivity boli ale postavené na 24 mesiacov, takže sme museli v skratke zhrnúť všetko do roka a pol, aby sme zvládli tie projektové aktivity. A projekt má tri piliere. Má projektový, turistický a mediálny pilier. A vlastne partnerov máme až šiestich. My sme Alma Centrum ako prijímateľ a máme partnerov ASES z ukrajinskej strany. A potom máme partnera z Košic Legend Photo. Máme partnera tiež z Košic Svet menšín. Potom máme TISA TV, ktorý je ako vlastne nefinančným partnerom, ale vlastne prešiel rôznym procesom tej pre transformácie, a máme ešte norských partnerov a Borhaug. Takže toto je celé partnerstvo a partnerstvo sa točí okolo rozprávok a príbehov a na to je koncipovaný aj ten turistický, projektový a mediálny pilier. Hlavným bodom projektu bolo vytvorenie pomyslenej cesty plnej rozprávok a dobrodružstva, ktorá prepojila Slovensko, Ukrajinu a Norsko. Cieľovou skupinou projektu boli hlavne rodiny s deťmi. V rámci turistického piliera sa konali rôzne informačno-propagačné a kultúrne podujatia, ako festival vyberania desiatkov, deň svadobných zvykov alebo deň slimačika kráska. My, Alma Centrum, sme realizovali podujatia, festivaly, mali sme dokopy 7 podujatí. Tie podujatia boli pre rodiny s deťmi a vlastne sa odohrávalo všetko v rozprávkovom kráľovstve Slimačika Kraska. A cieľom tohto projektu bolo, aby sme koncepciu rozprávkového kráľovstva preniesli na ukrajinskú stranu. A teraz ako ku konci projektu môžeme povedať, že tu sa vytvorí rozprávkové kráľovstvo Ježka Jarka. Ale medzi tým sa diali tie aktivity, ktoré vlastne podporovali jednak to naše, už existujúce kráľovstvo a dávajú informácie pre tých našich ukrajinských partnerov, ako by mohli toto rozprávkové kráľovstvo tiež na Ukrajine realizovať a úspešne vlastne ako vlastne úspešným robiť tu na Ukrajine. My sme mali tie podujatia, vydali sme spoločenskú hru, to je vlastne taká spoločenská hra dobrodružstvo bez hraníc. Ten hráč sa dostane zo slovenského krasu až na zakarpatskú Ukrajinu a vlastne ako cez čarovnú dúhu sa dostane z Jablonova na Turňov až sem do Časlavci alebo do Chomoku, Irlavy alebo do Andrievka. No a potom sme vydali ešte cestovateľský pas pre deti, ten tiež vlastne ako zavedie toho návštevníka zo slovenského krasu až na Ukrajinu. My sme postavili ešte slimáči ulitu, pretože my máme rozprávkové kráľovstvo Slimáčika Kraska. Vlastne sme vytvorili takú obrovskú ulitu, v ktorom bude múzeum slimáčich ulit. Vlastne tam detičky môžu priniesť celého sveta slimáčie ulity. A ešte sme vytvorili taký kompostovací záchod. A toto je také vonkajšie miesto na rôzne spoločenské podujatia. Každý partner mal v projekte svoju úlohu a bol zodpovedný za realizáciu určitej aktivity. Mali sme partnera Svet menšín, ktorý bol zodpovedný za mediálnu stránku a oni vytvorili 10 šotov. A tiež na ukrajinskej strane ASES vytvorili tiež 10 šotov na tej ukrajinskej strane.
A ten partner Legend Photo bol zodpovedný za ten projektový pilier, takže on vlastne hľadá cesty na možnosti ďalšej spolupráce a vlastne ukazuje aj aké spolupráce prebiehali v minulosti, ktoré boli úspešné, ktoré môžu slúžiť potom podkladom na ďalšie spolupráce. A ten norský partner je dôležitý v tom celom, pretože vlastne on zastrešoval našu exkurziu na študijný pobyt v Norsku, aby sme sa zoznámili, aké aktivity sa tam dejú v rozvoji turizmu, ktorý je vlastne smerovaný na detskú klientelu alebo na klientelu s rodiny deťmi. Takže vlastne takto sa vytvorilo to partnerstvo a o tom všetkom je tento projekt. Spolupráca Slovenska a Ukrajiny pre kolektív ľudí, s ktorým spolupracujem, je už, dá sa povedať, viac ako 20-ročná. Čiže keď nás oslovili, či by sme nespolupracovali aj na projekte Antik, tak sme pouvažovali, vedeli sme, že to bude práce navyše, ale pustili sme sa do toho, pretože jednak poznáme teritorium, po druhé, bolo to celé smerované na deti, prípadne rodiny s deťmi, a to si myslím, že toho nie je nikdy na obrazovke dosť, a tak sme sa rozhodli, že určite podporíme mediálne celý tento projekt, ktorý má názov Antik. Svet menšín sa orientoval aj predtým, tak trošku už na deti, pretože predtým sme robili projekt, ktorý bol taký osvetový a bol zacielený na deti základných škôl kvôli tomu, že architektúra, s ňou sa deti stretávajú. Síce fyzicky každý niekde býva, a aj to je architektúra, ale v praxi sa s ňou stretávajú, až keď idú na vysokú školu. Čiže Ľubka Koľová, moja dcera, vymyslela takú hru detskú a túto detskú hru tá zaujala veľmi nielen v Košiciach, ale aj v Holandsku a iných krajinách. Takže toto bol taký prvý krok. Ale v každom prípade to bola oblasť, kde vlastne dominovala práca pre deti. Toto bola ďalšia oblasť. My sme mali na starosti propagáciu. Nie len mapovanie a informovanie o tom, čo všetko sa dialo. To znamená, že napríklad festival Piecok, svadby rôznych národností, potom Slimáči Krasko, jeho stretnutia. Dominantou celého tohoto je ten Slimáči Krasko, ktorý nás sprevádza po slovenskom krase, ale presahuje nielen cez slovenský kras, ide aj na Ukrajinu a dokonca tým, že bola urobená študijná cesta v Norsku, tak o Slimáčikovi Kraskovi z Jablonova a zo slovenského krasu sa vlastne dozvedeli aj v Norsku. Občianske združenie Svet menšín malo za úlohu nielen medializáciu projektu, ale aj vytvorenie zaujímavých rozprávok pre deti. Našou úlohou bolo zmapovať aktivity, ktoré robil partner v Jablonove nad Turňou a to sa nám podarilo, my sme tieto aktivity urobili, zmapovali, informovali sme o tom, či už v národnostných správach, alebo v ukrajinskom magazíne, alebo v niektorých ďalších programoch, ktoré patria k nám. Okrem toho sme pripravili 10 takých 10-minútových materiálov, ktoré sú na našej stránke a vlastne sú rozšíreným materiálom o tom, čo vlastne celý tento projekt Antik znamená a čo prezentuje. A samostatnú oblasť tvorí rozprávka, ktorú sme pripravili pre deti v hranej podobe, s pesničkami, s rekvizitami, so všetkým, čo k tomu pre deti patrí. Je to veselé, má to isté poučenie, pretože v celej tejto rozprávke figuruje nielen Slimáči Krasko, ale napríklad aj trpaslík, ktorý je rozhodnutý, že najdôležitejšie na svete je práca. Alebo sova Milada, ktorá presvieča všetkých, že najdôležitejšie na svete je zdravie. Alebo Víla Fantázia, ktorá hovorí, že fantázia to je to, čo človek potrebuje k svojmu životu. Áno, toto všetko je pravda. A na konci je zhrnutie tejto rozprávky, že je to pravda, človek potrebuje aj prácu, aj zdravie, aj tú fantáziu, aby si trošičku užil, alebo aby sa trošičku rozvíjal. Ale keď to robí sám, tak to je vlastne pre nikoho. Takže najdôležitejšie je mať okolo seba ľudí, s ktorými si rozumiete, mať svojich priateľov a o tomto je aj táto rozprávočka. A toto všetko prezentuje Slimáči Krasko a jeho taký
podzemný svet a zázračný rozprávkový hrdinovia. Ďalším partnerom projektu Antik bolo občianske združenie Legend Photo, ktoré malo na starosti projektový pilier a vydavateľskú činnosť. Naša úloha bola v rámci tých troch pilierov projektu, ktorý vlastne je projektový, mediálny a turistický, tak v rámci toho projektového sme vyvinuli taký software a nástroj na vyhľadávanie partnerov a projektových zámerov, ktorý teraz sa naplňa. Však sú aj príležitosti pre financovanie týchto projektov. A druhý taký zaujímavý a zrejme aj pre, povedzme, cieľovú skupinu najzaujímavejší je proste produkcia publikácií, čiže rozprávok a príbehov z troch krajín, Norska, Slovenska a Ukrajiny, ktoré vyjdú aj v audio podobe, čiže ako nahovorené na CD nosiči. Áno, 7 kníh, 7 titulov, čiže 3 rozprávky, vlastne 5 rozprávok takto, lebo je tam Slima Krasko ako dva diely na slovenskej strane, potom sú tam vlastne trojkrajina, norské, slovenské a ukrajinské rozprávky a tie sú trojjazyčne. Že bude anglická verzia pre Nórov viac menej a samozrejme pre návštevníkov všetkých troch krajín, ktorí teda nehovoria tou domácou rečou a teda angličtina je pre nich veľmi vítaná. A samozrejme ukrajinská verzia a slovenská verzia. Ukrajinu v tomto projekte zastupovala Asociácia študentov ekonomov Zakarpátska, ktorá zabezpečovala plnenie cieľov projektu na ukrajinskej strane. Projekt Antik, ktoré sme sa zúčastnili, je veľmi, ako na náš vzor, je úspešný projekt. Keď tak stručno, tak môžeme povedať, že v rámci toho projektu máme tri také piliery. Jeden to je turistický pilier, iný to je projektový pilier a mediálny pilier. V rámci pilieru mediálneho sme urobili 10 šotov, ktorých môžete uvidieť, aké akcie, aké projekty sme mali, aj ktorí sme zorganizovali, ako oni teraz žijú. To môžete nájsť v YouTube na Antik Ukraine. Keď hovoríme o projektovom pilieri, tak máme webovú stránku, ktorej môžete uvidieť, aké projekty už boli, aké rezultáty tých projektov. Tiež môžete nájsť partnerov, ktorí majú taký záujem o projektoch takých alebo nejakých iných, aj ideí k novým projektom, to tiež môžete nájsť na tom sajte. Keď hovoríme o turistickom, tak veľmi sa tešíme, že sme mali možnosť zúčastniť sa veľa aktivitoch vo Slovensku. Aj našli sme tam také kráľovstvo Slimeček a Kráska, ktoré prišlo z Čech do Slovenska. A teraz sme urobili také zhruba, samozrejme, že sme na začiatku, tak len začíname, také kráľovstvo Ježka Jarka, ktoré už bude fungovať aj vo Zakarpátsku. K tomu sme pripojili 4 dediny Užhorodského okresu. To je Časlivci, Sredne, Andrijivka i Cholmok. Koncom apríla tohto roku projekt Antik bol úspešne ukončený a vytvoril podmienky pre pokračovanie cezhraničnej spolupráce. V obci Malý Berezny sa uskutočnil druhý ročník Medzinárodného festivalu remesiel a ľudového umenia Užanskej doliny Berezňanský jarmok. Akcia sa začala sviatočným sprievodom. Folklórne súbory z celého okresu a susedných krajín Slovenska a Poľska s hudobným doprovodom spievajúc ľudové piesne otvorili druhý ročník tohto spoločenského podujatia. História Berezňanského jarmoku je ešte z čias Rakúsko-Uhorska, keď sa na jarmok schádzali ľudia z celej Užanskej doliny a zo susedného Slovenska. Aj vtedy, aj teraz sa tu dali kúpiť poľnohospodárske produkty, výrobky ľudových umelcov a samozrejme chutné jedlo. Prednostou Veľkobrezňanskej rajonnej rady som ukázal kalendár, ktorý je z roku 1925, kde už tam sa píše, že v Podkarpatskej Rusi bolo v tom čase boli 4 jarmarky v priebehu jednoho roka. Bolo to vo Veľkom Bereznom. Hej. Verím tomu, že tá história a pokračovanie bude nasledovať aj v ďalších rokoch, o čom môžem povedať, že aj obyvatelia bývalého Československa z Ubľanskej doliny alebo z Ulickej doliny chodili a navštevovali veľkoberezňanské jarmoky viacej ako v Humenom napríklad.
spolu s Veľkobrezňanskou rajonou radou máme podpísanú zmluvu o spolupráci, ktorá sa týka v oblasti kultúry, sociálnych vecí a športových aktivít. Naša spolupráca, v podstate môžem povedať, že za to obdobie 5 rokov je skutočne rozvinutá, o čom svedčí aj to, že dnešná návšteva takisto zo strany prednostu alebo predsedu Veľkobrezňanskej rajonnej rady pána Šukaľa nás pozval, hej, za čo sme mu vďační, a môžem povedať, že aj napriek hranici, ktorá je medzi nami, sa tu nacítim ako doma. Akcia sa konala za podpory okresnej rady a jej cieľom je oživenie a zachovanie ľudových tradícií. Našim cieľom je obnoviť históriu. Po druhé, chceme ukázať našu kultúru a tradície, našu jedinečnosť. Všetko, čo nám zanechali naši predkovia, pradedovia, dedovia a otcovia. Naša kultúra a tradície majú spoločné korene, hovorí členka poľského folklórneho súboru z mesta Dukla. A ľudová pieseň je dušou národa. Keď znie, spája všetkých bez ohľadu na vek a národnosť. Jesteśmy tutaj na Ukrainie pierwszy raz z występem. Bardzo nam się tutaj podoba, że możemy zobaczyć kolegów, którzy również grają w różnych kapelach, zespołach ludowych. Nasze kultury są bardzo podobne, także znajdziemy tutaj wspólny język, myślę, z wszystkimi. Bardzo nam się podoba zorganizowanie tego festynu. Piękne rękodzieło. Kultura przed nami. Przyjechaliśmy z zespołem z Ośrodka Kultury, który zaprezentuje nasze utwory, i myślę, że nasza współpraca zacznie się rozwijać. Jesteśmy pierwszy rok i próbujemy nawiązać większe więzi współpracy.
Počas celého festivalu prebiehala aj výstava ľudovej výroby. Remeselníci z okolitých dedín sem doniesli umelecké obrazy, vyšivky, drevené figurky a iné handmade výrobky. To sú moje súdy. Tieto súdy sú také poľovnícke. Také súdy nerobí nikto. A tieto sú na slivovicu. V rámci festivalu sa konal aj futbalový turnaj. Jeho účastníci tu propagovali zdravý životný štýl a dostali čestné diplomy. Po oficiálnej časti sa začal koncert za účasti folklórnych súborov zo Zakarpatska a zo zahraničia. Ročník Berezňanského jarmoku mal veľký úspech a jeho organizátori majú nádej, že táto pekná tradícia bude mať dlhoročné pokračovanie.